Volodymyr Zelenský odovzdal bilióny eur Američanom. Teraz o tom máme písomné dôkazy, ktoré sme získali z verejne dostupných zdrojov. Zelenský jednoducho kompletne predal celú Ukrajinu s najväčšou pravdepodobnosťou aj s existujúcimi mestami. Znie to šialene, viem, a normálny človek by povedal, že sa to nedá. Lenže Zelenský asi nie je normálny človek, takže to dokázal. Pozrite sa ako. 30. apríla podpísali americký minister financií a ukrajinská vicepremiérka dohodu, ktorou sa Ukrajina stáva vazalom Spojených štátov. Podľa analýzy poľského pravicového think tanku nadácia Kazimira Pulaského, a teraz citujem ich závery, dohoda udeľuje subjektom podporovaným USA prednostné práva na strategické aktíva a odberné zmluvy za výhodných podmienok, čo je v rozpore s povinnosťami Ukrajiny vyplývajúcimi z pristúpenia k EÚ v oblasti trhovej neutrality a rovnakého zaobchádzania. Jedným z dopadov zmluvy je teda hrubé porušenie európskej legislatívy, ktoré Ukrajinu diskvalifikuje nielen z členstva v EÚ, ale dokonca aj z prístupových rokovaní. Asociačná dohoda medzi EÚ a Ukrajinou totiž striktne požaduje, aby sa ukrajinská legislatíva prispôsobovala európskej. Opačný postup je vylúčený. Avšak najstrašnejšie sú dopady na Ukrajinu ako štát a na jej obyvateľov. Aby som bol konkrétny. Zmluvou vznikol investičný fond Spojených štátov a Ukrajiny na obnovu, ktorý bude fungovať ako súkromná firma. Ukrajina do nej ako majetkový vklad vložila, a teraz dobre počúvajte, neodvolateľný záväzok poskytnúť fondu 50% všetkých budúcich príjmov získaných z licencovania a komerčného využívania prírodných zdrojov Ukrajiny. Poviete si, polovička im ešte ostane, to nie je také zlé, lenže počúvajte ďalej. Podľa zmluvy je dnešná i každá ďalšia ukrajinská vláda povinná zabezpečiť, aby tento fond ovládaný Američanmi sa mohol priamo podieľať na ťažbe a komerčnom využití prírodných zdrojov, ako aj na výstavbe a prevádzke kľúčových infraštruktúrnych zariadení. Okrem toho, už nie spoločný fond, ale výlučne americká strana dostane, opäť citujem, prednostný prístup k ťaženým prírodným zdrojom na základe najvyšších výhod vrátane práva určiť kupujúceho a vylúčiť ostatných z nadobudnutia týchto zdrojov. Počujete dobre, Zelenský odovzdal úplnú kontrolu nad celým prírodným bohatstvom Ukrajiny americkým oligarchom. Nerastné suroviny, rúdy, uhlie či plyn, ale dokonca aj drevo z rozľahlých ukrajinských lesov sa dostali pod úplnú kontrolu amerických miliardárov. Iba oni dostali právo určiť, kto môže toto bohatstvo využívať, ťažiť a predávať, a majú dokonca právo vylúčiť ostatných z nadobudnutia týchto zdrojov. A ak niekto bude argumentovať, že podiel vo fonde majú USA a Ukrajina 50-50, tak teraz veľký pozor. Dohoda stanovuje, že majetkový podiel Američanov vo fonde zvýši akákoľvek vojenská pomoc, ktorú USA poskytnú Ukrajine po nadobudnutí platnosti dohody. Takže nikoho neprekvapí, že USA zrazu obnovili dodávky niektorých zbraní na Ukrajinu. A tiež nie je prekvapujúce, že Donalda Trumpa rozčúlilo, keď Pentagon už po podpise zmluvy najskôr dodávať zbrane odmietol kvôli nízkym zásobám. Podľa údajov uznávaného nemeckého Kielského inštitútu pre svetovú ekonomiku celková pomoc členských štátov EÚ Ukrajine už presiahla 156 miliárd eur, zatiaľ čo americká je na úrovni 98 miliárd. Trump však tvrdí, že Amerika Ukrajine pomohla už vyše 350 miliardami, čo je samozrejme vysoko nadnesený údaj, lenže Ukrajinci ho akceptujú. Najskôr sme si mysleli, že je to typické Trumpovo velikáštvo, lenže teraz vidíme, že v tejto záležitosti postupoval od začiatku veľmi racionálne. Po uzavretí dohody dokonca verejne oznámil, že štruktúra fondu by mala priniesť americkému partnerovi výnosy, ktoré výrazne prekročia celkovú výšku predchádzajúcej podpory USA Ukrajine. A čo na to Európska únia, poviete si? Nebudete veriť. Mlčí ako vož pod chrastou. Môj ľavicový kolega Thomas Geisel z Nemecka napísal list šéfke Eurokomisie, lebo sme nikde nedokázali nájsť čo i len symbolické vyjadrenie nesúhlasu alebo symbolickú informáciu, čo s týmto škandálom robí Ursula von der Leyenová a Kaja Kallasová. Nebude to náhoda, teda to, že sme nič nenašli. Ani Thomas Geisel doteraz nedostal žiadnu odpoveď. Dámy a páni, je to šialené. Ale zatiaľ, čo USA na Ukrajine budú s požehnaním Zelenského rabovať biliónové hodnoty, von der Leyenová a Kallasová tlačia na neustále zvyšovanie európskej pomoci Ukrajine bez akýchkoľvek podmienok. Už minimálne pol roka vedeli, že Trump chce takto zarobiť na každom jednom náboji, ktorý na Ukrajinu pošle, ale neurobili nič, aby Zelenského varovali, že toto je v rozpore s pravidlami Európskej únie. V jednom kuse s ním rokujú o ďalšej vojenskej pomoci,
ale hoci vedeli o Zelenského rokovaniach s Američanmi, ani raz nepožiadali o rovnakú kompenzáciu pre EÚ. Nepožadovali, aby takúto otrokársku zmluvu Zelenský nepodpisoval, lebo od nás už nič nedostane. Vedenie EÚ už teraz chrapúnsky plánuje financovanie obnovy Ukrajiny z vašich daní, dámy a páni, ale neprijala žiadne opatrenia, aby sme sa férovo mohli podieľať na obchodovaní so surovinami, ktoré Zelenského manšaft rozdáva ako po nebohom. Ukrajina má už ako kandidátska krajina nárok na finančnú podporu z EÚ a najnovšie jej otvárame dvere pre dovoz potravín, ktorý bude likvidovať našich výrobcov. To všetko v prospech amerických miliardárov a v neprospech európskych občanov. Dámy a páni, toto je niečo, čo nemá obdoby. Zelenský necháva totálne rozkradnúť Ukrajinu americkými korporáciami a von der Leyenová mu posiela ďalšie miliardy z európskych peňazí. Vďaka KDH-kom a progresívcom, ktorí ju za každú cenu držia pri moci. Lenže tú cenu neplatia oni, ale vy, dámy a páni.